ty luki, udíš ja mi všetky moky, lebo aj bolesti moje, stratia sa ja znova žijem. Bez vás som bez duše, bez vás som stratený, chorý. Bože môj, vďaka za kráľa, v ňom spoznám, som na zemi ráj. Kde Laborec stretáva Cirochu, sa rozprestiera druhé najväčšie mesto historického Zemplína, naše mesto Humenné. Pre svoju výhodnú polohu a príjemnú vrchmi chránenú klímu bol okolie mesta vyhľadávané človekom už od doby kamennej. Od 5. storočia prichádzajú aj do humenskej kotliny Slovania, no k intenzívnemu osídľovaniu dochádza až v polovici 13. storočia po tatárskych nájazdoch. Prvá písomná zmienka o Humennom pochádza z roku 1317, odkedy je história mesta pevne spätá s neapolským šľachtickým rodom Drugetovcov, ktorý prišiel do Uhorska s kráľom Karolom Robertom z Anžu. Okolo roku 1610 vznikol renesančný kaštieľ a v roku 1539 bol postavený rímskokatolícky farský kostol Všetkých svätých, ktorý je dnes národnou kultúrnou pamiatkou. V roku 1613 je založené jezuitské kolégium ako prvá stredná škola v histórii mesta. V roku 1684 vymiera rod Drugetovcov a v Humennom sa objavujú noví zemepáni, grófske rody Čákijovcov a Vandernátovcov a v 19. storočí rod Andrášiovcov. Uvoľnenie poddanských povinností a reformy za vlády Márie Terézie umožnili aj Humennom prudký rozvoj remesiel.
V roku 1871 prichádza do Humenného po železnici prvý vlak a s ním rozvoj obchodu a ťažby dreva. V roku 1889 bola v meste otvorená obchodná akadémia ako prvá v Rakúsko-Uhorsku. Koncom storočia žije v Humennom 4000 obyvateľov. 20. storočí sa ohlasuje aj spoločenským oživením. Humenné bolo známe chýrnymi trhmi a jarmokmi. V roku 1914 vznikol prvý peňažný ústav Hospodárska banka. V 30. rokoch sa stavali viaceré verejné budovy. Okresný úrad, obecný dom, okresná nemocenská poisťovňa, štátna ľudová škola, areál nemocnice. Sľubný, aj keď nesmelý rozvoj, zastavila prvá svetová vojna. No a druhá svetová vojna, ktorá neušetrila mesto, spôsobila, že život po oslobodení začínal od samého začiatku. Do roku 1956 bolo Humenné viac administratívnym ako hospodárskym strediskom. Až výstavba podniku na výrobu textilných polyamidových vlákien dnešného Chemlonu vyvolala v nasledujúcich rokoch skutočnú reťazovú reakciu rastu. Humenné sa postupne stáva centrom chemického priemyslu, stavebníctva, potravinárskeho a strojárskeho priemyslu. Mesto sa za 30 rokov niekoľkonásobne rozrástlo o nové sídliskové štvrte. Kým v roku 1948 žilo v meste necelých 7 tisíc obyvateľov, dnes ich tu žije takmer 35 tisíc. V súčasnosti má Humenné stabilné ekonomické postavenie v Zemplínskom regióne. Zahraniční investori z Dánska, Nemecka, Talianska, Švajčiarska, ako aj domáci investori, sa zaoberajú takými priemyselnými odvetviami, ako sú energetika, strojárenstvo, výroba chemických vlákien a ich následné spracovanie pre automobilový priemysel, výroba špeciálnych textílií na zdravotnícke pomôcky, ako aj potravinársky priemysel. Veľký mestský športový areál s krytým zimným štadiónom, mestskou športovou halou, tenisovým areálom a čo chvíľa vynoveným futbalovým štadiónom vytvárajú podmienky pre aktívny oddych Humenčanov. V meste je dnes 11 predškolských zariadení, patriacich pod správu mesta, 3 súkromné a 8 plnoorganizovaných základných škôl. Študentom sú k dispozícii 3 gymnázia, obchodná i pedagogická akadémia a 8 stredných odborných škôl. Kultúrno-spoločenský život v meste neustále nadobúda nové podoby, aj vďaka mestskému kultúrnemu stredisku. Programy počas osláv pamätných dní, koncerty pre mladých Neber drogy, ber hudbu, letný humenský jarmok, folklórny festival Humenský toliar, vianočné trhy, humenské orgánové dni Štefana Tomana, humenská hudobná jar či jesenný koncertný cyklus si získali obľubu u obyvateľov mesta i regiónu. Vážená pani primátorka, vzácni hostia, vážení poslanci mestského zastupiteľstva, vážení občania, milí Humenčania. V kalendári mesta Humenné je niekoľko dôležitých sviatkov, ktoré si pripomínate v priebehu roka. Jedným z nich je pre vás, Humenčanov, zvlášť významný a srdcu blízky. A slávite ho vždy na prahu jesene počas septembrových dní. Stretávame sa preto i dnes, aby sme spoločne oslávili pamätný deň mesta Humenné a pripomenuli si v tomto roku už 698. výročie prvej písomnej zmienky o meste. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som menom poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky a primátorky mesta Humenné Jany Vaľovej, ako aj v mene nás všetkých, privítal na dnešnom slávnostnom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Humennom vzácnych hostí. V úvode vítam predovšetkým zahraničných hostí v zastúpení veľvyslanectva Ruskej federácie v Slovenskej republike prvú tajomníčku Natáliu Marejevu.
Srdečne medzi nami vítam zástupcu maďarského konzulátu na Slovensku. Delegáciu chorvátskeho mesta Šibenik vedenú primátorom Željkom Buričom. Delegáciu partnerského mesta Třebíč v Českej republike vedenú starostom Pavlom Janatom. Ďalej medzi nami srdečne vítam poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Michala Lukšu. Poslancov vyššieho územného celku Michala Drugu. Jozefa Fedorka. Jana Ferka. Tibora Focku. A Ivana Hoptu. Ďalej rovnako srdečne vítam riaditeľa Krajského riaditeľstva policajného zboru v Prešove Dušana Sabola. Vedúceho odboru kultúry Prešovského samosprávneho kraja Vasila Fediča. Prednostu obvodného úradu v Humennom Ondreja Múdreho. Predsedníčku okresného súdu v Humennom Janu Kurucovú. Riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru v Humennom Mareka Lukacka. Generálneho riaditeľa spoločnosti Falk záchrana, akciová spoločnosť Jozefa Karaša. Riaditeľa nemocnice Andreja Leňa v Humennom Martina Béreša. Dekana pravoslávnej cirkevnej obce Humenné Petra Humeníka. Srdečne medzi nami vítam zástupcu rímskokatolíckej cirkvi v Humennom. Zástupcu gréckokatolíckej cirkvi v Humennom Andreja Šambronského. A rovnako srdečne i predstaviteľov reformovanej a evangelickej cirkvi v Humennom. Ak ešte raz dovolíte, dámy a páni, srdečne vítam aj vás, vážení poslanci mestského zastupiteľstva v Humennom, ako aj prítomných predstaviteľov štátnej správy, samosprávy, starostov okolitých obcí, predstaviteľov organizácií, bank, podnikov a inštitúcií, zástupcov politických strán, zamestnancov samosprávy, riaditeľov a učiteľov humenských škôl, študentov a všetkých vás, tu prítomných občanov. Ešte raz srdečne vítajte. Vážení a vzácni hostia, milí Humenčania, naše pozvanie dnes nemohol zo zdravotných dôvodov prijať bývalý prezident Slovenskej republiky a čestný občan mesta Humenné Ivan Gašparovič. Preto vám posiela svoju zdravicu v podobe listu. A teraz poprosím o jej prečítanie. Vážená pani primátorka, vážení občania mesta Humenné, vzácni hostia. Pozvanie od pani primátorky do vášho mesta na tradičný pamätný deň a prvú písomnú zmienku ma veľmi potešilo. Bohužiaľ, môj zdravotný stav mi ešte nedovoľuje, aby som medzi vás prišiel osobne. Ako čestný občan mesta Humenné, vás prostredníctvom tohto listu úprimne pozdravujem a súčasne oceňujem, čo ste v poslednom období dosiahli. Do Humenného som vždy chodil veľmi rád, veď počas môjho funkčného obdobia ako prezidenta Slovenskej republiky som navštívil vaše mesto niekoľkokrát a vždy som sa spolu s vami tešil z toho, čo sa vám podarilo vybudovať. Veď v centre Horného Zemplína žijú dobrí a pracovití ľudia. Vážim si dnešnú hlavnú myšlienku sviatku vášho mesta, ktorou je pocit spolu zodpovednosti súčasných obyvateľov i rodákov k svojmu mestu, k jeho histórii, tradíciám i okoliu. Prajem vám, Humenčania, aby sa vaše mesto ďalej dynamicky a všestranne rozvíjalo. Tiež,
aby ste si naďalej udržali úctyhodnú tradíciu a známu kvalitu pamätných dní so všetkými sprievodnými podujatiami. Práca a dosiahnuté úspechy pri rozvoji vášho mesta vás môžu naplniť oprávnenou hrdosťou. S pozdravom, Ivan Gašparovič. Ďakujem pekne. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, pred malou chvíľou sme sa započúvali aj do histórie, do toho, čo bolo. Medzi významné dni dejín mesta Humenné sa iste zapíše aj ten dnešný, aspoň ja v to verím. A tak mi pri tejto slávnostnej príležitosti dovolte požiadať o slávnostný príhovor primátorku mesta Humenné, pani Janu Vaľovú. Vážení hostia, vážení páni poslanci, vážené páni poslankyne, milí Humenčania. Oslavujeme dnes krásny sviatok nášho mesta a pripomíname si 698 rokov od prvej písomnej zmienky o našom meste. Sme šťastní, že túto krásnu chvíľu, ktorá sa spája s našim domovom, môžeme osláviť v kruhu vzácnych hostí, priateľov a v kruhu nás všetkých Humenčanov. Srdečne teda vítajte, milí hostia, milí Humenčania. Hovorí sa, že láska k domu, k svojmu mestu, tvorí súčasť ľudského šťastia, že vzťah k nemu sa spája s pocitom hrdosti a dôstojnosti. Kto má domov, má aj v duši lásku. Kdekoľvek sa môžete nachádzať, môžete vidieť krásne mesta, ale vaše mesto, ktoré príjmete ako domov, je to najkrajšie. Presviedčate sa o tom vždy, keď kráčate známymi uličkami, stretávate známych ľudí, ktorí sú vám milí a blízki. Ako povedal rodák z Humenného, fotograf žijúci v Kanade, Jurij Deutsch, môžem byť kdekoľvek na svete, ale Humenné mám vždy v srdci. Preto dnešný výnimočný deň patrí aj vyjadreniam vďaky a uznania všetkým rodákom, ale aj ľuďom, ktorí nie sú Humenčania, ale ktorí svojim umom, prácou a láskou, svojou ľudskosťou prispeli a prispiel k rozvoju a skrášleniu nášho mesta i k zlepšeniu života všetkých občanov. Už mnohé generácie pred nami mali za cieľ, ako sme to počuli z histórie, o naše mesto vytvoriť, aby bolo krásne, moderné, prosperujúce a stabilné, ktoré dá svojim obyvateľom prežiť šťastný a plnohodnotný život. Snažíme sa v týchto šľapajách aj my naďalej pokračovať. Chceme vytvoriť a zanechať za sebou hodnoty, ktoré budú slúžiť mnohým generáciám. Vieme v Humennom nájsť myšlienky, pretvoriť ich do projektov, ale musíme mať spojencov, priateľov, ktorí budú zdieľať naše spoločné myšlienky a ciele. My Humenčania sme v poslednej dobe začali mnoho projektov, ktoré veríme, že sa nám podarí úspešne dokončiť. Výstavba futbalového štadiónu, rekonštrukciu Humenského kaštieľa, multifunkčné ihriská, odkanalizovanie Brestovskej ulici, prístavba materských škôl, opravy škôl, ktoré ešte neprešli rekonštrukciou. Projektov, na ktorých pracujeme, je o mnoho viac. Prečo spomínam práve tieto? Pretože Humenčania pri týchto projektoch dostali podanú pomocnú ruku a financie od štátu, ale aj od vyššieho územného celku. Chcem v tejto chvíli a tu, na tomto mieste, poďakovať vláde Slovenskej republiky i Prešovskému samosprávnemu kraju, pretože Humenčania pociťujú operu a korektnú spoluprácu, lebo vďaka dobrej spolupráci so všetkými organizáciami a vládou sa nám darí dosahovať naše ciele a predsavzatia. Dnešný deň sa naplňujú slova citátu: hodnota človeka nie je v tom, čo urobil pre seba, ale to, čo urobí pre všetkých. Vážení hostia, vážení prítomní, želám vám, aby tohtoročné pamätné dni nás všetkých obohatili, boli príjemným zážitkom a krásnou chvíľou. Do ďalších dní vám prajem veľa úspechov, pevné zdravie, pokoj a šťastie v rodinách, na pracoviskách, porozumenie, pohodu, ústretovosť medzi ľudských vzťahoch. Vážení Humenčania, milí hostia, týmto považujem program slávnostného mestského zastupiteľstva Humennom za otvorený. Ešte raz všetci vitajte, prajem vám krásne chvíle v tejto sále. Ďakujem vám pekne.
Ďakujem vám, pani primátorka, za slávnostný príhovor. Poprosím vás, aby ste zotrvali na pódiu. O niekoľko minút pristúpime k gratifikácii zmluvy o partnerstve. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, umenčania. Nádherná hudba, nádherný text, nádherný človek. K tomu pridajme talent, poctivé štúdium a pozitívnu auru. Viem, veľa vymenovaného, ale toto všetko sa, priatelia, snúbi práve teraz s jedným jediným menom. A vy ho poznáte. Maria Čírová. Všetkých vás srdečne pozdravujem a ďakujem za krásne pozvanie. Som veľmi rada, že tu dnes môžem byť medzi vami. Verím, že skladby, ktoré vám dnes zahráme spolu s mojim gitaristom Márošom Kachutom, vám spríjemnia túto krásnu slávnosť. Takže ako prvú pesničku som si pre vás pripravila skladbu, ktorá má názov Na dosah, iba pre vás.
Vážení prítomní, v tejto chvíli mi dovolte obrátiť vašu pozornosť na partnerstvo miest, ktoré napriek svojej geografickej vzdialenosti sa spájajú a vytvárajú vzájomné kultúrne putá a kontakty medzi svojimi obyvateľmi. Dnes nastáva tá slávnostná chvíľa, kedy sa humenská pomyselná medzinárodná rodina rozrastá o nového člena. Mesto Humenné podporuje rozvíjanie nových partnerských vzťahov a priateľstiev s mestami rôznych krajín Európy. Preto dnes svoje priateľstvo a už viac ako 2 roky trvajúce neoficiálne vzťahy spečatí ratifikáciou partnerskej zmluvy s mestom Šibeník v Chorvátskej republike. Poprosím pani primátorku Humenného Janu Valovú a zároveň aj primátora mesta Šibeník Želka Buriča, aby bol taký láskavý a pridal sa na pódium k pani primátorke mesta Humenné a pristúpili k ratifikáciu spomínanej zmluvy. Pokiaľ sa tak udeje, tak samozrejme, že by som poprosil o niekoľko slov aj pani primátorku, aj pána primátora. Nech sa páči. Ďakujem vám pekne, že ste prišli, pán primátor, s celou svojou delegáciou. Ja by som chcela povedať, že naše partnerstvo naozaj trvá už viac ako tretí rok. Nepotrebovali sme na to papier a vynikajúco sme spolupracovali. A poviem aj prečo. Keď sme sa teda požiadali sme tu na mesto Šibeník,
Lebo to nádherné, krásne mesto, partnerstvo. Rozmýšľali sme aj nad tým, že Chorváti sú nám veľmi blízky. Veď aké je Slovenské more? No to chorvátske. Takže chodí tam strašne veľa Slovákov, Humenčanov, kedykoľvek tam zavítajú a nielen v tomto meste budú mať možno oveľa bližšie vzťahy, oveľa podanú pomocnejšiu ruku, ale sú to aj kultúrne výmeny. Niekto si povie, a keďže som rozprávala, že prečo vlastne 2 roky, tak si spomínam, že keď sme to partnerstvo začali, tak boli v Humennom voľby. Potom následne boli voľby v Šibeníku. Čiže kým sme si tí primátori všetko tak poukladali, tak nám z toho vyšli skoro 2 roky. Ale musím povedať, že naozaj nám žiaden papier sme nepotrebovali. Náš súbor, nás vynikajúco súbor Chemon, reprezentoval v Šibeníku. Boli sme tam na mnoho podujatí a partneri zo Šibeníka zase priviedli kultúru a šport k nám. Možno si niektorí povedia partnerstvo. Partnerstvo je skoro ako, môžem povedať, že bratstvo. Pretože ide do cudzieho mesta. Majú dobré veci. Niečo, čo robia, vedia vám to povedať. Nemajú možno závisť, alebo nejakú zášť, ktorú majú medzi sebou, ale teraz poviem dobrú zášť. Primátori, pretože vám nechcú prezradiť, čo robia dobre, aby tie mesta na Slovensku boli lepšie. Ale partner a brat to nemá, všetko vám prezradí. A keďže tu mám dneska aj priateľské mesto Třebíč, tak verím tomu, že tak ako Třebíč tam ostal, pamätáte si toho Humenčania od pionierských čias, tak? Ja som bola teda pionierka, som bola v tábore v meste Třebíč, tak verím, že aj všetky partnerské mesta a všetky priateľstva, ktoré uzavrieme, budú aj pre budúce generácie. Je to niečo, čo zanechávame mladým ľuďom, ďalším generáciám, pretože naozaj hovorí sa niekedy, že lepší priateľ ako rodina. Takže verím, že vy budete ten najlepší priateľ, ako nám sú bratia Česi, či bratia Ukrajinci, Poliaci a všetci, kde Francúzi to partnerské mesto máme, a veríme, že si budeme navzájom pomáhať a budeme pomáhať celému Humennému a my zase Humenčania budeme navštívovať Šibeník, lebo je to naozaj krásne mesto a budeme navzájom si vymieňať tú kultúru, ale aj rôzne projekty. Ešte raz ďakujem pán primátor. Ďakujem pekne, primátorka mesta Humennej Jana Vaľová, a pokiaľ dáme priestor aj pánovi primátorovi, tak ja by som tých niekoľko predchádzajúcich vied poprosil veľmi stručne, aby naša tlmočnička preložila do jazyka našich hostí. Nech sa páči. Dragí priateli z Šibenika, danas je za nás u Humennom poseba dan, jer nakon 2 godine uzajamnih odnosa dolazi do ratifikácie sporazuma o súradni. Dugo smo razmišljali kako by smo mogli uspostaviti našu súradňu naravno s nekim hrvatskim gradom, jer kako znate, Slovačko more je u Hrvatskoj. Naši odnosi su bili 2 godine neslužbeni do ove ratifikacije, ali oto su bili intenzivniji i do ovog produljenja je došlo zbog izbora u Humennom i isto tako zbog izbora u Šibeniku. I sada se veselimo tome da ćemo našu suradnju još više intenzivirati i želimo nastaviti u našim dobrim odnosima u kulturi. Želimo isto tako vam dobrodošlicu u našem gradu. Evo, poštovane dame i gospodo, drage Humenčanke i drage Humančane, dakle, poštovani uzvanici, hvala vašoj gradonačelnici, primatorki Jani Vaľovoj na ovako toplim riječima dobrodošlice. A ja se posebno radujem što se to dešava upravo na vaš veliki dan, dakle na vašu veliku obljetnicu, jer prijateljstvo slovačkog grada Humene i grada Šibenika time dobiva jedan poseban značaj. Vi vjerojatno... Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som sa vám poďakoval za milé prijatie vo vašom krásnom meste Humennom a tiež pani primátorke. Myslíme si, že je veľmi dôležité, aby sme aj týmto spôsobom utvrdili naše vzájomné
vzájomné vzťahy a veľmi sa tešíme, že tu môžeme byť práve v deň výročia písomnej zmienky vášho mesta. Grad Šibenik je najstarý izvorno hrvatský grad, grad koji će iduće godine slaviti 950 godina svog spomena. Mesto Šibenik v Chorvátsku je, dá sa povedať, najstarším chorvátskym mestom a bude na budúci rok oslavovať 950. výročie svojej prvej písomnej zmienky. Naravno, Hrvatska i Hrvatska obala ima i starijih predivnih gradova, ali svi su oni osnovani i spominju se još iz doba Rimskog imperija. Dakle, prijateljstvo Humene i Šibenika, slovačkog i hrvatskog naroda, za mene ima poseban značaj. Dakle, vrlo ugodno je biti u zemlji, u gradu, u kojem, pa gotovo da vam ne treba prevodioc. Ne treba vam ni engleski jezik, koji je tako čest u međusobnom sporazumijevanju. Samozrejme, v Chorvátsku sú aj staršie mesta, ktoré sa spomínajú ešte v rímskych časoch. A samozrejme, my sa veľmi tešíme tomuto uzatváraniu partnerstva s Humenným, pretože Slovensko a Chorvátsko sú veľmi blízke krajiny, dokonca nepotrebujete ani tlmočníka, keď tu prídete, ani angličtinu. Slovački gosti, kojih još uvijek ima mnogo na obalama Jadrana, pa tako i u Šibeniku, sú nama vrlo rado viđeni i vrlo drag narod. Toliko zajedničkog u zajedničkoj povijesti nas spaja da je to čak i očekivano. Evo, jutros kad smo krenuli iz našeg hotela prema ovoj dvorani u kojoj se odigrava ova svečanost, piše pred prelazom pruge pazi vlak. Isto kao što Hrvati kažu, pazi vlak. Keď sme dnes ráno vyšli z nášho hotela a vydali sa smerom k mestskému kultúrnemu stredisku, tak sme prechádzali cez železničné priecestie, na ktorom bolo napísané pozor vlak. Takisto aj v chorváčtine je napísané pozor vlak. Naravno, pustimo mi prošlost, pustimo sve to što je bilo, naravno što će biti u budućnosti i okrenimo se stvarno u budućnosti. Mnogi će od vas vjerojatno ponukani upravo ovim potpisom prijateljstva malo pogledati gdje se nalazi Šibenik, željeti posjetiti Šibenik i vidjet ćete da ima strašno puno područja u kojima se može ostvariti suradnja. Ja stvarno ne shvaćam ovaj čin potpisa samo formalnim. Dakle, učinili smo, potpisali smo i nešto zaboravili, nego očekujem da se sportska, kulturna, gospodarska i sva ostala aktivnost između ta dva grada koji su, evo, i našim zemljama koje su sada članice Europske unije, dobrom povezanošću, stvarno možete u jedan dan biti iz prekrasnih brda Humene na obalama plavog Jadrana. Historija naših dvoch krajín je veľmi blízka a aj pre mňa je ratifikácia tejto zmluvy nielen podpisom nejakého papiera, ale predstavujem si, že to bude praktické partnerstvo a že dôjde k spolupráci či už v oblastiach kultúry, alebo športu, alebo ekonomických oblastiach. I naravno, zahvalit ću još jedan put na vrlo toplom gostoprinstvu i iskoristiti priliku da uručim poziv ne samo gradonačelnici grada Humene, nego svim Humenčanima da posjete Šibenik na njegovu veliku obljetnicu 950 godina spomena grada Šibenika koja će biti 2016. godine. Hvala vam na svemu. Takisto by som sa ešte raz chcel veľmi pekne poďakovať za milé prijatie tu v Humennom, pani primátorke, aj vám a zároveň vás srdečne pozývam do Šibenika, aby ste si prišli pozrieť toto krásne mesto a v roku 2016 prípadne s nami oslávili aj naše 950. výročie. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne Jane Valovej aj Želkovi Buričovi. Úsmevne iba dodám, že pred krátkym okamihom bola spomínaná tabuľka Pozor vlak. Teraz pri tejto teplote aj v tejto sále by sme možno prijali aj tabuľku, že pozor more, ale čo nie je, raz môže aj u nás byť. A tak sa na to more spoločne, priatelia, teraz pozrime,
aspoň počas ratifikácie zmluvy o partnerstve medzi obama mestami, slovenským Humenným a chorvátskym Šibenikom na pôde Slovenska. Nech sa páči. Šibeník Žaľka Buriča aj o zápis do pamätnej knihy mesta Humenné. Evidentne tam chýbal, to som celé rozumel, už iba podpis načelnici. Takže na tomto dokumente, ktorý som práve odovzdal pani primátorke, tak sa nachádza prvá pečať mesta Šibenik, ktorá je vyrobená špeciálnou technikou. Ďakujem veľmi pekne, no a samozrejme krásny a veľmi milý darček ako spomienka z Humenného poputuje aj do mesta Šibenik. Pomôžem. Ja len, že či to je tento, nie. Aby som... Nie. Ale my sme to nachystali, aby sme teda nebudeli zobrazovať. Mm-hmm. Takže pri obede, keď budeme sa vám zdobeť, tak vám také zdobeť. Lebo kvôli zelo a nosiť, ale toto je také krásne, ľahké a historické, to vedomé, vysanie však tam pán primátor, zvolajte, že ste vypadali a celé mesto. Darmo, najkrajšie veci vždy píše život. A povedzme si, chvála Bohu, že píše, pretože potom tie úsmevné spomienky aj na takéto vážne, slávnostné chvíle sú, mám taký pocit, určite ľudskejšie a milšie. Toto dnes je rozhodne vzácna chvíľa. A ja si myslím, že rovnako vzácným je nasledujúci programový vstup Alenky Ždiňákovej básni Priateľstvo a potom pozdrav detí základnej umeleckej školy Múza. Totižto ich dve piesne nás dovedú k udeľovaniu prestížnych cien mesta Humenné. Priateľstvo je zvláštna vec, je to vlastne spojenec. Dvaja sú viac ako jeden,
10 je viac ako 7. Radosť s ním násobíme, nepríjemné podelíme. Aj kto nevie dobre rátať, môže získať kamaráta, povymýšľať niečo spolu, či ísť len tak na kofolu. Každý z nás je trochu iný, máme svoje sny a splíny, iné vlasy, iné oči, o nich spolu vieme točiť. Priateľstvo je čokoláda, v ňom sa sladká príchuľadá. Niekedy má obal prázdny, veľa raz i nenápadný. Fantastické chute skrýva, to je známe odjak živa. Priateľ klamstvom neomámi, berie ťa rád aj s chybami. Dobrý priateľ neuškodí, znesie búrky, nepohody. Priateľstvo si treba ceniť, za faloš ho nevymeniť. Bez priateľa smutno býva, nálada je vtedy sivá. Zahod strach a poď sa hrať, každý vie byť kamarát.
Základná umelecká škola Múza. Iste mi dáte za pravdu, že v takýchto výnimočných chvíľach si intenzívnejšie uvedomujeme, že naša prítomnosť a všetko, čím žijeme, sú výsledkom úsilia a pracovitosti ľudí, jednotlivcov i kolektívov. Súčasťou významných oslav a sviatkov je zvyčajne aj čas na pohľad späť, na zhodnotenie a vyslovenie poďakovania tým, ktorí prispeli k rozvoju v meste. Pristúpme teda v tomto okamihu k udeleniu cien tým, ktorí sa zaslúžili o šírenie dobrého mena mesta, o jeho zviditeľnenie a propagáciu, o jeho zveľaďovanie, ale aj tým, ktorí svojou každodennou prácou ochraňujú i zachraňujú to najcennejšie, čo máme, životy ľudí, občanov mesta. Dovolte mi pozvať na pódium pani primátorku mesta Humenné Janu Valovú a spoločne s ňou jej zástupcu a poslanca mestského zastupiteľstva v Humennom Andreja Semanca. A dovolte mi ich poprosiť, aby spoločne odovzdali ocenenia mesta. Mestské zastupiteľstvo v Humennom na svojom zasadnutí 31. augusta schválilo v tomto roku nielen ceny mesta, ale aj ocenenie najvyššie, a to čestné občianstvo Petrovi Pellegrinimu, predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky. Zaradil sa tak medzi čestných občanov mesta Humenné, ktorými sú aj operný spevák Štefan Babiak, historik, archeológ a archivár Belopola, maliar Mikuláš Klinčák, jeho eminencia Jozef kardinál Tomko, slovenský prezidenti Rudolf Schuster, Michal Kováč a Ivan Gašparovič. Keďže choroba si nevyberá, Peter Pellegrini sa na dnešnom slávnostnom akte nemohol zúčastniť, tak mi dovolte, aby som vám prečítal list, ktorý adresuje vám, Humenčanom. Vážená pani primátorka, vážené panie poslankyne, vážení páni poslanci, milí Humenčania. Hoci som sa po necelom roku na návštevu vášho mesta tešil, žiaľ, náhle zdravotné problémy ma donútili odložiť návštevu vášho mesta. Veľmi ma teší záujem poslancov, ktorí drvivou väčšinou moje čestné občianstvo schválili. Moje krédo ako digitálneho lídra a bývalého ministra školstva a dnes predsedu Národnej rady Slovenskej republiky je, že školy musia byť pekným a príjemným prostredím s moderne vybavenými učebňami, a preto sme na ministerstve školstva prijali viaceré racionalizačné opatrenia tak, aby sme ušetrili na svojej prevádzke a peniaze využili na podporu škôl a učiteľov. Podarilo sa mi naštartovať viaceré projekty aj z európskych zdrojov, z ktorých sme opravili a zmodernizovali stovky škôl nielen v Humennom, ale po celom Slovensku. Verím, že môj nabitý program mi umožní v najbližších týždňoch vaše krásne mesto navštíviť. S pozdravom a prianím všetkého najlepšieho, Peter Pellegrini. Ak dovolíte, chcela by som k tomu povedať. Ako ste povedali, choroba si nevyberá. A ja musím povedať, že som veľmi rada, trošku predbieham, keď som na mestskom zastupiteľstve povedala, že ako primátorka mesta dám cenu záchranným zložkám a zložkám, ktorí sa starajú o naše zdravie. O to viacej dneska som rada, že som prijala takýto, vlastne takúto myšlienku, pretože počujem, pán moderátor, aký máte hlas však. Choroba si nevyberá, ale nič to nemení na našom umeleckom výkone. Počujete môj hlas. Viem, že naozaj je doba, kedy a s pánom Petrom Pellegrinim som telefonovala. Veľmi slabo rozprával, pretože má teploty. Musím povedať, že keď som mu povedala, že cenu mesta, tak ako sme udelili jednomu človeku, ktorý nie je na území takisto mesta, nie je na území Slovenska, že tú cenu mu doručím, tak Peter Pellegrini povedal, veľmi dôstojné bude, ak mi cenu nedoručíš do Národnej rady, ale ja si ju prídem sám Humenčanom prevziať, ako náhle mi to zdravotný stav dovolí. Pozdrav Humenčanom a verím, že pri príležitosti, kedy možno im aj pomôžem niečom, čo bude pre Humenné prospešné, si túto cenu chcem osobne prevziať. Ďakujem všetkým, ktorí tieto návrh podporili a teším sa na návštevu predsedu parlamentu. Verím, že budem hrdý na nášho čestného občana. Ďakujem pekne.
Vážená pani primátorka, vážený pán zástupca, teraz vás prosím o odovzdanie cien mesta Humenné, ktoré v zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta Humenné číslo 121 zo dňa 26. novembra 2012 o udeľovaní verejných ocenení mesta schválilo Mestské zastupiteľstvo v Humennom na zasadnutí 30. júna 2015. Dámy a páni, mesto Humenné udeľuje cenu mesta Humenné Erikovi Tomášovi. Poprosím oceneného, aby si prišiel prevziať ocenenie. Dámy a páni, Erik Tomáš je rodený Humenčan. Svoje mesto zviditeľnil už pred rokmi ako redaktor v Slovenskom rozhlase, konkrétne v spravodajstve Rádia Regina. Neskôr bol populárnou tvárou spravodajstva televízie Markíza. 4 roky pôsobil ako riaditeľ komunikácie ministerstva vnútra Slovenskej republiky. V súčasnosti pracuje ako riaditeľ tlačového a informačného odboru Úradu vlády Slovenskej republiky. V Bratislave žije a pracuje už niekoľko rokov, ale do rodného kraja a mesta sa vždy rád vracia, pretože jeho rodičia naďalej žijú v Humennom. Erik Tomáš. Mne to nedá, ale prezvedem takú vec, Erik, neviem, že to povie. Vždy, keď niečo spoločné robíme, ako máme nejaké plány a samozrejme chceme pomôcť aj od vlády, tak vždy to konzultujeme, aby sme si navzájom povedali, ako to máme urobiť, aby projekty boli čo najlepšie spracované. A vždy mi tak Erik niekedy povie, že pani primátorka, ale dúfam, že to, čo som pomohol, aspoň takúto maličkú tabuľku budem mať, lebo ja tomu Humennému tak chcem pomôcť. Takže ja sa teším, že občan Humenného navrhol Erika Tomáša na cenu mesta, schválili ju poslanci, pretože si myslím, že už jeho meno bude navždy späté s Humenným. Nemusíš mať už Erik tabuľky a čakáme, že teda tej pomoci bude ešte viac. Ďakujem vám pekne. Množstvo tabuliek nie je dôležité, ale jednu veľkú z Humenného už teraz rozhodne Erik má. Budeme pokračovať, ctené dámy, vážení páni. Mesto Humenné udeľuje cenu mesta Humenné Márii Čaklošovej. Poprosím ocenenú, aby si prišla prevziať ocenenie. Mária Čaklošová už 23 rokov ako podnikateľka dodáva čerstvé ovocie a zeleninu do obchodných prevádzok všetkých okresov Prešovského kraja. Zásobuje svojim tovarom aj nemocnice, sociálne zariadenia, materské a základné školy. Zapojila sa aj do Európskeho programu podpory spotreby ovocia a zeleniny na školách. Súťaží Podnikateľka Slovenska, ktorú organizuje Národná agentúra pre rozvoj malého a stredného podnikania, získala osobitnú cenu. Jej meno a názov firmy sa často objavuje v zoznamoch sponzorov rôznych charitatívnych podujatí. Pomáha ľuďom v núdzi, rodinám postihnutých povodňami i sociálne odkázaným a mnohodetným rodinám. Pani Mária Čaklošová. Sú zdravé aj dobré a teraz aj sezónne, dosť na tom piedestále. Áno, aj vďaka nej máme aj slovenské jablčka, čo si tiež zaslúži veľký potlesk. Kedy si sme boli naozaj obrovskou farmou pestovania jablk a mám taký pocit, že pomaly sa k tomu zasa vraciame. Do tretice všetko dobré. Mesto Humenné udeľuje cenu mesta Humenné doktorovi Jánovi Gajdošovi. Poprosím oceneného, aby si prišiel prevziať ocenenie. Pán
Pán Ján vyštudoval lekársku fakultu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Má špecializácie v odboroch vnútorné lekárstvo, posudkové lekárstvo, všeobecné lekárstvo a sociálne lekárstvo. Od roku 1972 pracoval ako sekundárny lekár v Ústave národného zdravia v Humennom. 10 rokov pôsobil ako riaditeľ nemocnice s poliklinikou v Humennom. Jeho bohaté pracovné skúsenosti tie ďalej získaval aj pôsobením na významných riadiacich postoch na ministerstve zdravotníctva ako generálny riaditeľ sekcie a tiež ako štátny tajomník. Niekoľko rokov vykonával funkciu predsedu úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Slovenskej republiky. Angažoval sa zároveň aj vo veciach verejných a charitatívnych. Pôsobil ako poslanec mestského zastupiteľstva v Humennom, poslanec vyššieho územného celku i ako člen rôznych odborných komisií. V roku 2000 bol iniciátorom a spoluzakladateľom občianskeho združenia Spoločnosť klinickej onkológie v Humennom, pán Ján Gajdoš. Blahoželám teda všetkým oceneným a za nich mi teraz dovolte, aby som slovo na nasledujúce chvíle odovzdal Erikovi Tomášovi. Erik, nech sa páči. Pokojne po fotografii. Dobrý deň, prajem. Skutočne netuším, prečo mne práve pripadla táto milá povinnosť prihovoriť sa za všetkých ocenených. Asi to vyplýva trošku z titulu môjho povolania. Chceme vám, asi od človeka pôsobiaceho v komunikácii sa očakáva, že v tejto chvíli povie niečo duchaplné a múdre, preto nebudem riskovať a nebudem dlho zdržiavať. Hádam, chceme povedať iba toľko, že náš vzťah všetkých troch, ako tu stojíme, k mestu Humenné je čistý, úprimný, doslova osobný. Drahí Humenčania, milí rodáci, naozaj sme na meko z toho, ako sa hovorí, pretože získať ocenenie z nášho mesta je pre nás, od nášho mesta je pre nás veľká česť. Veľmi si to vážime a veľmi pekne ďakujeme. Toto mesto nám dalo veľa, niektorým šťastné detstvo, krásnu mladosť, inšpirujúcu dospelosť, plodnú dospelosť, niektorým prvé lásky, možno iným aj druhé, tretie, osme lásky, niektorým vzdelanie, niektorým uplatnenie, ale hlavne všetkým doživotné priateľstva. Ani sami nevieme, či toto všetko dokážeme nášmu mestu splatiť, ale to, čo môžeme mestu sľúbiť, je, že sa o to budeme pokúšať dovtedy, pokiaľ to bude možné. A ešte na záver mi dovolte dodať jednu vec. My sme sa len tesne pred týmto ceremoniálom dozvedeli, že s touto cenou je spojená aj určitá finančná odmena, preto chceme povedať, že všetci sme sa rozhodli tieto prostriedky venovať tým, ktorí to potrebujú. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz a želáme krásne mestské oslavy. Ďakujem pekne Erikovi Tomášovi a oceneným ešte raz blahoželám. Pre tento okamih ďakujem aj primátorke mesta Jane Valovej i zástupcovi primátorky Andrejovi Samancovi za odovzdanie cien mesta Humenné. V malú chvíľu budeme pokračovať udeľovaním cien primátorky mesta Humenné, ale až o krátky okamih. Krátky a veľmi milý a pekný. Pre ocenených ešte raz poprosím veľký potlesk. Milí priatelia, krása umenia, o ktorej sme dnes v úvode už hovorili, sa vracia. A ja si myslím, že rovnako v plnej sile. Dámy a páni, Mária Čírová. Teraz si vypočujete moju prvotinu. Skladba sa volá Ľadová doba a vznikla v roku 2008, takže iba pre vás Ľadová doba.
Skladieb, ktoré mám vo svojom repertoári. Pesnička sa volá Búrka. Yeah.
Prítomní, milí hostia, dámy a páni, dovolte mi opäť pozvať na pódium pani primátorku Janu Valovú a požiadať ju o udelenie a zároveň odovzdanie cien primátorky mesta Humenné. V zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta Humenné číslo 121 zo dňa 26. novembra 2012 o udeľovaní verejných ocenení mesta Humenné, primátorka mesta Jana Valová sa rozhodla udeliť ocenenie za šírenie dobrého mena mesta, za spoluprácu, podporu a pomoc pri vytváraní podmienok pre zdravý a pokojný život v meste, za dôslednú a obetavú prácu pri záchrane ľudských životov, pri ochrane zdravia a majetku občanov, ako aj pri ochrane majetku mesta. Dámy a páni, primátorka mesta Humenné udeluje cenu primátorky mesta, oddeleniu anestéziológie a intenzívnej medicíny, nemocnice Andreja Leňa Humenné, akciová spoločnosť. Poprosím primára oceneného oddelenia Sergeja Sušku a vedúcu sestru oddelenia Máriu Darianinovú, aby si prišli prevziať ocenenie. Ročne personál tohto oddelenia vykoná cez 5000 anestézií. Na lôžkovom oddelení poskytujú starostlivosť pacientom so zlyhávajúcimi životne dôležitými funkciami, pacientom s poruchami vedomia a taktiež pacientom preloženým z iných oddelení nemocnice pre závažné zhoršenia ich zdravotného stavu. Súčasťou oddelenia je aj chirurgická jednotka intenzívnej starostlivosti, ktorá poskytuje zdravotnú starostlivosť pacientom po dlhých a technicky náročných zákrokoch, prípadne pacientom vyžadujúcim intenzívnu starostlivosť a bezprostrednú spoluprácu s oddelením chirurgie. Ročne je na lôžkovom oddelení hospitalizovaných 300 pacientov. Najdôležitejšou súčasťou oddelenia je vzdelaný, zodpovedný a skúsený personál, ktorý tvorí 8 lekárov, 4 anestéziologické sestry, 20 sestier pri lôžku a traja sanitári. Primátorka mesta Humenné udeľuje cenu primátorky mesta spoločnosti Falk záchrana akciová spoločnosť Stredisko Humenné. Poprosím generálneho riaditeľa spoločnosti Falk, pána Jozefa Karaša a regionálneho riaditeľa, pána Michala Džobku, aby prišli prevziať ocenenie. Falk záchranná akciová spoločnosť je najväčším poskytovateľom záchrannej zdravotnej služby na Slovensku. Prevádzkuje 107 staníc záchrannej zdravotnej služby v 14 regiónoch, pričom najvýchodnejšia stanica je v regióne Humenné v dedinke Ubľa. Ich úlohou je poskytovanie neodkladnej zdravotnej starostlivosti pri ohrození života alebo zdravia občanov. Záchranári pomáhajú v kritických situáciách, najmä úrazoch, pri náhlych neúrazových poruchách zdravia či náhlom zhoršení ochorení. Záchranári pracujú prevažne na mieste nehôd a prírodných katastrof. Záchranár musí byť vždy dostatočne vzdelaný. Musí ukážkovo ovládať urgentnú medicínu a prvú pomoc, aby dokázal zachrániť ľudský život. Víziou spoločnosti Falk je stať sa lídrom v poskytovaní služieb v oblasti neodkladnej prednemocničnej zdravotnej starostlivosti v Slovenskej republike. Spoločnosť Falk.
ešte raz vás poprosím o veľký záchranársky potles. Týmto potleskom dávame hold a úctu. Ďakujeme pekne. Aj v tomto prípade platí do tretice všetko dobré. Primátorka mesta Humenné udeľuje cenu primátorky mesta okresnému riaditeľstvu policajného zboru v Humennom. Poprosím riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru v Humennom, Mareka Lukacka, aby prišiel pre zjeď ocenenie. Ak dovolíte, ja využijem, dámy a páni, aj prítomnosť riaditeľa krajského riaditeľstva policajného zboru v Prešove Dušana Sabola a rovnako ho poprosím, aby prišiel k nám na pódium. Ďakujem veľmi pekne. Keďže vždy veľké meníme na menšie, tak teraz spojme tie menšie a poďme sa pozrieť aj na to veľké. Takže nech sa páči. Policajti okresného riaditeľstva policajného zboru v Humennom si denne svedomite plnia svoje úlohy, aby plnohodnotne naplnili krédo pomáhať a chrániť. Okresné riaditeľstvo policajného zboru je územným útvarom pre zabezpečenie činnosti na teritóriu troch okresov Humenné, Snina a Medzilaborce. Nachádzajú sa v ňom tri mestá a 115 obcí. Služobný obvod vo východnej časti hraničí s Ukrajinou, v severnej časti je hranica obvodu, tvorená štátnou hranicou s Poľskom. V rozsahu plnenia svojich úloh spolupôsobí pri ochrane života, zdravia a bezpečnosti osôb a ochrane majetku, zabezpečuje verejný poriadok a v prípadoch jeho narušenia robí potrebné opatrenia na jeho nápravu, odhaľuje, dokumentuje a objasňuje trestné činy, priestupky a zisťuje ich páchateľov, ďalej vykonáva dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej premávky a plní ďalšie úlohy vyplývajúce zo zákonov a právnych predpisov. Pri objasňovaní trestnej činnosti dosahujú Humenčania dlhodobo výborné výsledky a radia sa tak na popredné miesta v rámci Slovenskej republiky. Príprava na spoločnú fotografiu a očakávajúci jeden veľký, obrovský potlesk pre všetkých troch, ktorí získali cenu primátorky mesta Humenné Jany Vagovej. Aj keď som s tým nerátal, že tu vystúpim, tak napriek všetkému veľmi pekný deň nám prajem všetkým. Sme veľmi radi, že sa môžeme zúčastniť takého krásneho dňa v Humennom. Atmosféra je tu skvelá a aj emócie pracujú. A keď pozerám na svojich kolegov ocenených, pripomína mi to zo záchranného systému reťaz záchrany života. Je tu prednemocničná, potom nemocničná a je tu aj zložka integrovaného záchranného systému. Je to reťaz, v ktorej ľudia pomáhajú ľuďom. A to je skvelé. Toto ocenenie je úžasné, naplňa uspokojením, navíja silou emóciami, ale na druhej strane zavezuje. Takže je to pre nás aj taký sľub do budúcna robiť tú robotu naďalej zodpovedne. Ďakujeme pekne. Za všetky ocenenia. Ďakujem pekne za predchádzajúce slova generálnemu riaditeľovi spoločnosti Falk Záchranná akciová spoločnosť Jozefovi Karašovi. A ja sa musím priznať, že na slávnostnom akte som, ako sa má správne a pekne povedať po slovensky, potlesk, postojačky, ešte nezažil. Humenné, klobúk dolu. Ďakujeme pekne.
Tak a za nami je standing ovation, to aby si niekto nemyslel, že neviem po anglicky. Ešte raz mi dovolte veľmi pekne poďakovať všetkým oceneným dámam, pánom a samozrejme aj primátorke mesta Humenné Jane Valovej za udelenie i odovzdanie predchádzajúcich cien. Milí priatelia, program dnešného slávnostného aktu udeľovania ocenení mesta Humenné sa pomaly, ale iba pomaly náplňa. Ďakujeme vám za vašu prítomnosť i za vytvorenie skutočne skvelej, výnimočnej atmosféry, ktorá napomohla, mám taký pocit, k bezchybnému priebehu dnešného slávnostného aktu. Dnes, ale i zajtra, vás ešte čaká v tomto nádhernom meste veľmi veľa atraktívnych programov a stretnutí. To naše slávnostné teraz pomaly ukončí ešte nasledujúce hudobné vystúpenie v podaní Márie Čírovej, keď v jej podaní by sme si vedeli predstaviť i celý koncert. Ale poznáte to, nikdy nehovorte nikdy, možno raz. Mária Čírová. Tak ja sa budem len tešiť. Ak sa ešte uvidíme. Veľmi si vážim dnešné pozvanie. Rada by som zakončila tento môj blog podľa mňa peknými skladbami. Verím, že sa v nich nájdete aj vy. Tá prvá sa volá Chýbaš. Poznám popery aniela, čo strážil tvoj deň. Bol dosť unavený, znášal sa pri zemi a mal strach z odretých kolien. Stále mi chýbaš, tak veľmi chýbaš, prach na tie chvíle. Ďakujem veľmi pekne a rozlúčim sa so skladbou, ktorá sa volá Kto vie?
Takže kto vie text, môže si spolu so mnou zaspievať. Budem sa tešiť pre vás všetkých na záver. Keď za oknami mraky rýchlo plynú, pripomína mi to deň. Keď zo všetkých ľudí mohli splynúť naše tela horúce, na veky popletený citom čistým, nevnímali sme to zle. Aj po ťažkých rokoch vždy ty istý, prečo ťa osud ostihne. Tak vrať to zbeď, nemám odpoveď, čo sa nám zdalo, hľadám cestu. A uver nás, chce to iba čas, prečo sme tí, čo byť spolu nesmú. Kto vie, kto mi lásku dá, kto vie, či mi odpustia. Viem, že ešte sílu mám, kto sme, kto vie, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá. Môj svet mi nezahali tma, to hlavné oči nevidia. Kto sme, kto vie, kto vie. Ani po dlhom boji ja to nevstám, neverím na mŕtve sny. Svoj osud dávam tebe, dávam vestám, kto nás už oslobodí. Tak rád to zbeď, nemám odpoveď, čo sa nám stalo, hľadám cestu. A uver nás, chce to iba čas, prečo sme tí, čo byť spolu nesmú. Kto vie, kto mi lásku dá, kto vie, či mi odpustia. Viem, že ešte sílu mám, kto vážení prítomní, dovolte mi pri príležitosti oslav pamätných dní zaželať obyvateľov mesta príjemné prežitie skutočne krásnych sviatočných chvíľ. Týmto uzatvárame oficiálnu časť slávnostného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Želám vám krásne chvíle a zároveň vás všetkých ešte raz srdečne pozývam na ďalšie zaujímavé a atraktívne podujatia, ktoré si pre vás organizátori pripravili počas pamätných dní mesta. Ďakujem za pozornosť a niekedy opäť v Umennom. Dovidenia.